Pri centrifugácii krvi sa jednotlivé súčasti oddelia na základe mernej hmotnosti. Na dno skúmavky klesajú erytrocity, nad nimi sa nachádza vrstvička leukocitov a krvných doštičiek a horný stĺpec tvorí plazma. Hematokritová hodnota určuje podiel objemu erytrocitov na celkový objem krvi. Hodnota najviac závisí od veľkosti a množstva erytrocitov a od objemu plazmy. Na určovanie hematokritovej hodnoty sa použije odber kapilárnej krvi. Na kapilárny odber potrebujeme lancetu, mikrohematokritový indikátor, sklenené kapiláry, dezinfekčný roztok, vatové tampóny a pred odberom krvi si nasadíme sterilné rukavice. Miesto vpichu dezinfikujeme pomocou tampónu, ktorý navlhčíme v dezinfekčnom roztoku. Lancetou pichneme do brúška prsta, ale nie presne do stredu. Prvú kvapku zotrieme sterilným tampónom, na vyšetrenie sa môžu použiť len nasledujúce kvapky krvi. Pokiaľ krv z miesta vpichu netečie, prst nestláčame, lebo by sa mohla krv zriediť s intersticiálnou tekutinou. Priložíme kapiláru a necháme nasať potrebné množstvo krvi. Nad plameňom plynového kahana zatavíme ten koniec kapiláry, ktorým sme nenaberali krv. Následne vložíme kapiláru do centrifugy zataveným koncom smerujúcim von a vyvážime prázdnou kapilárou. Centrifugujeme 3 minúty. Do indikátora vložíme kapiláru tak, aby jej dolný koniec bol na vodorovnej značke a aby sa línia pohyblivého ramena zhodovala s hornou hranicou stĺpca plazmy. Indikátor posúvame doľava, až kým výška stĺpca erytrocitov dosiahne líniu ramena. Odčítame hematokritovú hodnotu, ktorá je 0,39. Zistenú hematokritovú hodnotu porovnáme s fyziologickými hodnotami. Za fyziologické sa pokladajú hodnoty u mužov 0,44 plus minus 5 a u žien 0,39 plus minus 4.